Poďakujem vám teda obidvom za spojenie. Som rád, že to takto letí tam. A ešte pekný zvyšok víkendu 7-3. OM8 Emil Ludvík Portable, OM6 David Cyril sa učí. Ahoj. Áno, ešte David Kvído, OM8 Emil Ludvík Lovno Peter. No ešte toľko do toho má, že tam zvykne byť na HG6 RVA, ešte ten vie po slovensky, ako sa volá. Aj tu je značka. Helena Gustav 0 Emil Kvído. Helena Gustav 0 Emil Kvído, on je z Debrecina, Deško sa volá. Takže on vie perfektne po slovensku, tak není problém. Ale veľa staníc vie po slovensky. Ďakujem za pekné spojenie 7.3 a do počutia, veľa úspechov a prípadne dajte na takom stretnutí. Dovidenia. OM6 David Cyril, Oto Mária 8 Emil Ludvík Lomeno Peter. Ahoj Tomáš. Áno, Stefan, ďakujem ešte raz za info. Sedmička Tojka, nech sa darí, ahoj. Ahoj. Tessék, ne. Hol nyúra volt?